63 rokov, otrava muskarinom, komplikácie pri operácii brušnej dutiny. A čo ste mu robili, výplach? Nie, krvácal. A tak. Doktor Turčan konštatoval smrť... Asi pred 10 minútami. Tak, to je všetko. Dobre, ďakujem vám, doktor Žena. Čo ste taký nešťastný, vy mladý? Ešte nie sme asi zvyknutí na to, že nám umierajú pacienti. Ale zvyknete si. Smrť je krajšia ako život. Určite. No určite. Ak by to tak nebolo, tak Romeo a Julia nebudú takí populárni. No. Dobre, takže o chvíľku sa mu budeme venovať a ja si zatiaľ skočím na cigošku. Pardon, na cigaretku. Ano. Idem si proste zafajčiť. No. Pardon. Nemohli sme nič robiť sami. Jak je len, že keby sme ho mohli rozdýchať, tak všetko by to mohlo byť úplne inak. Chcel šance, len chcel niečo dokázať, to je všetko. Dobre, ale takto? Že nechá pacienta zomrieť bez toho, aby som napríklad ja niečo povedala, veď ja som nestihla ani... Ježiši, vy ste to tiež počuli? Boha, Adam, si nemyslíš, že to by... Nie, ja si nič nemyslím, ale pozrieť sa musíme. Ja tam nechcem ísť. Chod. On žije! On stál z mŕtvych, alebo čo? Normálne žije! Čo sa deje? Ten hubár, Ladislav Molnár. No, ten, ktorého sme viezli do Marnice. No, viem, čo s ním. No, on ako si... Ožil. On žije. Prosím. No my vieme, ono to znie šialene, ale... Slečna Horvatová, ak si myslíte, že mám čas na vaše medické srandy... Ale doktor Zima, to nie je sranda, ona hovorí pravdu. Neprisaháme, my sme išli akorát v pitevne a za nami boli čudné zvuky, tak sme sa vrátili späť a on na pitevnom stole sedel.